Som ako Mimino. Si ako športovec, ktorý mal zranenie a teraz rehabilituje. Nie. Som ako Mimino, ktoré sa nevie naučiť chodiť. A tak s ním rodičia rýchlo utekajú k lekárovi, že či nie je pozadu. Aspoň humor te neopustil, keď už nohy áno. Pardon, to bolo neprofesionálne. Asi sa budem sťažovať. Žartujem. Robíš obrovské pokroky. Ty to možno nevidíš, ale ja áno. Môžeš mi veriť. A vraj je úplne normálne, že po takej chorobe si oslabená. Hoci kto ťa pustil na internet? Leo mi ukázal, ako zapnúť počítač. Teraz ste všetci komedianti. Ale vybavte mi radšej transplantáciu nôh. Dobre, ja ti to vybavím, ale čo keď ti dajú nejaké chlpaté?